Pamätáš si na predmet energia? Áno. Pamätáš si na taký predmet? Áno, pamätám. A aký si mal z neho pocit? Najprv mi to prišlo veľmi zaujímavé, nečakal som, že niečo takéto budeme mať a veľmi unikátne. A taktiež mi to prišlo prospešné, pretože sa učíme v takých veciach, s ktorými sa niekedy ešte stretneme v živote, si myslím. Som veľmi rád, že takto uvažuješ a teraz keď si povedal, že sa s takými vecami vieme stretnúť niekedy v budúcnosti, kde napríklad? No tak, podľa mňa teraz sa vždycky rieši ekológia a obnoviteľné zdroje energie a nerastné suroviny ako ropa a plyn, takže to sa taktiež týka toho, čo sme sa učili. A ty osobne máš skúsenosti s nejakým domácim používaním, že akejkoľvek energie? Čo najčastejšie doma používaš? Tak najčastejšie asi v kuchyni, lebo ja rád varím a pečiem, takže kuchynské nejaké tie pomôcky a také, že mikrovlnka, rúra a takto. Takže to asi tak najviac a potom tie smart hodinky, telefón a takto. Čiže také tie bežné zariadenia, ktoré nás obklopujú. Áno. OK, ďakujem pekne.